Otázka, ktorú každý fotograf raz v živote bude určite musieť riešiť, či chce alebo nechce. Oplatí sa ti kupovať jazdený fotoaparát v dnešnej dobe? Pred pár rokmi nastala obrovská zmena, čo sa týka trhu fotografie. Áno, prišli mirrorlessy, prišlo R-ko, potom RP-čko, neskôr R5-ka, R6-ka a teraz najnovšie R6-ka Mark II. Áno, všetci vieme, že R6-ka už sama o sebe bola veľmi dobrý fotoaparát. R6-ka Mark II to tak, ja si dovolím povedať, že evolučne posunula. Ale za následok to má to, že obrovské množstvo z fotoaparátov, ja si dovolím povedať, že starších, ktoré sú zrazu na bazári a ako keby ich nikto nechce. A veľmi veľa totiž to mi chodí otázok, že Peťo, oplatí sa ešte v dnešnej dobe investovať do starého fotoaparátu, kúpiť bazárový fotoaparát, alebo radšej si mám ušetriť a kúpiť si rovno mirrorless, alebo ja neviem, R6 Mark II. Ja sa na to pozerám úplne z iného hľadiska, takisto ako sa na to pozerám skoro vždycky. Pokiaľ si profesionál, alebo pokiaľ sa fotografiou živíš, privyrábaš si, to znamená, dajme tomu, že tvorí minimálne polovicu tvojho príjmu, tak túto otázku si nemusíš dávať a mal by si na ňu vedieť odpovedať sám. Čiže pre všetkých, ktorí vlastne sa nachádzajú na tejto strane barikády, môžu toto video vypnúť a ísť na niečo úplne iné. Ale ja sa pozriem na tú druhú stranu. Pre tých začiatočníkov, pre tých ľudí, ktorí to majú ako hobby, ktorých to baví, ktorým to nezarába, a sem tam, dajme tomu, že hodí ti to nejakých pár eur, lebo si bol nafotiť nejakú svadbu kamarátovi alebo niečo podobné. A taktiež si dovolím tu dať ešte jednu veľkú kategóriu a to sú kameramani. To znamená, všetci, čo sú kameramani, to teraz takto odrežeme a dáme nabok. Lebo to nás vlastne nezaujíma. Pre tých je jednoznačná voľba mirrorless. Proste, povedzme si to úprimne, pokiaľ nemáš 5D Mark 4, tak vlastne tie videokapacity, dobre, ešte 1DX Mark 2, respektíve 1DX Mark 3, tak tie videokapacity, ktoré majú digitálne zrkadlovky, sú ti, dovolím si povedať, absolútne na nič. Poďme sa ale pozrieť na to hľadisko tých fotografov. To znamená, dajme tomu, že fotíš, chceš fotiť, a to video, no vieš, že ti to natáča, vieš, že sa to ceca prepína, ale to je tak všetko, čo o tom vieš. Čiže nenatáčaš. Ja si dovolím teraz tvrdiť, a určite má veľmi veľa ľudí, za to nebude mať rado, že mirrorless je super vec, ale osobne by som napríklad išiel do zrkadlovky. V dnešnej dobe dokážeš kúpiť perfektný stroj za veľmi malé peniaze, hlavne pokiaľ sa rozprávame o zrkadlovkách. Treba si uvedomiť, že kým ty by si kúpil nejaký najnižší mirrorlessový stroj, napríklad R10, tak tie parametre a tie funkcie, ktoré sa v R10 nachádzajú, sa vlastne nachádzajú už v akomkoľvek inom stroji, čo je v zrkadlovke a dobre, nie je tam ostrenie na oko, ale nachádzajú sa v akom inomkoľvek stroji, ktorý kúpiš rádovo za výrazne nižšiu cenu. A ja som bola tak zo srandy, teraz browsoval bazár a našiel som tam 5D4 za 1200 eur. Ja napríklad plánujem predať moju 1DX Mark 2 s náhradnou batériou za neviem nejakých 1600-1700 eur. Čo na to, koľko ten stroj stál kedysi, je úplne brutálne. A kebyže si máš porovnať niečo adekvátne v tomto leveli, tak sa k tomu nedostaneš. Dostaneš sa niekde, dajme tomu, že na R6-ku, čo je vyše 2000, a aj to, čo sa týka tých fotografických kapacít, není to stále 1DX Mark II. Čiže, pokiaľ čisto fotíš, ty si kúpiš stroj, ktorý je trošku lacnejší v porovnaní s tým mirrorlessom. Áno, je jazdený a tak ďalej a tak ďalej. Ale ostanú ti voľné peniaze, ktoré dokážeš investovať, či už do objektívov, ktoré sú oveľa dôležitejšie ako ten fotoaparát, s ktorým budeš fotiť, hlavne vo svojich začiatkoch, ale predovšetkým ti ostanú voľné peniaze, ktoré môžeš investovať do vzdelania. Ja už som to x-krát vravel, teraz odhliadnuť od toho, že máme portál, kde ťa učíme fotiť a točiť. Najdôležitejšia pyramída, na vrchu pyramídy, ktoré na vrchu tej pyramídy dôležitosti pre tvoje fotografické budúcno, tvoje fotografické ja, sú znalosti. Keď máš znalosti, tak je úplne jedno, aký fotoaparát máš. Hneď pod tým je objektív. To znamená, áno, objektív je druhá najdôležitejšia vec tvojej fotografickej kariéry. A až na treťom mieste je fotoaparát. Čiže ja ti hovorím vlastne to, že
radšej kúp starší stroj, dajme tomu, ja neviem, kľudne aj 5D3, to je ináč stále grandiózny stroj na fotenie. Kúp si 5D Mark 4, opäť raz, grandiózny fotoaparát. 6D Mark 2, 1DX Mark 2, Mark 3, to sú všetko fotoaparáty, ktoré v dnešnej dobe kúpíš na bazári za veľmi dobré ceny v grandióznom stave. A kebyže to porovnáš s tým, čo by si musel kúpiť do mirrorlessu, tak ti ostane rádovo, dajme tomu okolo 1000 € voľných, plus minus autobus, to teraz hovorím tak odhadom. Za 1000 € si naozaj kúpíš veľmi dobrý objektív. Úplne bez problémov, za 1000 € kúpíš 24-70 2.8 Mark 2 EF-kovú, ktorú potom s adaptérom za 5 rokov budeš vedieť bez najmenšieho problému nasadiť na svoj mirrorless. A prečo hovorím, že za 5 rokov na mirrorless? Treba si uvedomiť to, že áno, zrkadlovky už pomaly, ale pomaly končia. A za 5-10 rokov už budeš mať ten mirrorless, lebo už nebudeš mať na výber. Avšak, tvoje znalosti, pokiaľ teraz začínaš, sú v takom stave, že aj tú jazdenú zrkadlovku dokážeš využiť radovo na 5-10-20% a ty na limity tej zrkadlovky narazíš presne za tých 5-6 rokov. Samozrejme, keď sa dneska vrhneš do štúdia, vykúpiš všetky masterklasy, pôjdeš za na školenie a na školenie a na školenie, tak to robíš za rok. Ale pri tom štandardnom priebehu, že máš nejaký full-timeový job alebo si študent, popri tom si vo voľnom čase po večeroch fotíš, vzdelávaš sa, posúvaš sa, cez víkend zoberieš nejakú svadbu, nejakú stužkovú, ideš nafotiť nejaký event, tak na limit tej zrkadlovky prídeš rádovo za 5 rokov. A to je 5 rokov, čo ty dokážeš sa učiť, posúvať a radšej tie ušetrené peniaze investovať za mňa do niečoho rozumnejšieho, ako je napríklad objektív, alebo vzdelanie, či svetla, či čokoľvek iné. Naozaj v tej hierarchii toho, tých potenciálne dôležitých vecí je na prvom mieste vzdelanie, na druhom mieste je objektív, ešte niekde medzi tým som dal svetlo a až potom je ten fotoaparát, na ktorých to fotíš. Ono je super, že dneska fotoaparáty zvládnu tuším R6, teraz tam dali nejakých Mark 2, nejakých šialených 40 záberov za sekundu. To sa ti nechce triediť. Poviem ti to úprimne, ty si kúpiš ten fotoaparát, dáš tam ten maximálny high burst, čo je 40 záberov za sekundu a potom keď prídeš domov s 15 000 fotkami, tak sa vygrcaš. Jedna vec sa zgrca tvoj počítač, koľko tam toho naladuješ, ale potom aj tebe normálne príde zle, keď to budeš musieť triediť. Ja aj napríklad na R-ke, R6-ke a R5-ke, ktoré vlastním, ktoré fotím profesionálne, ten high speed mod, ten vysokorýchlostné snímanie, to znamená tých neviem koľko to má, 12 záberov za sekundu, nepožívam vôbec. Dobre, z času na čas, keď idem fotiť niečo, že tu na treba podpísať, teda treba nafotiť podpis niekoho, jak sa podpisuje v tej sekunde, ako šejka, vtedy si zapnem ten mod snímania na tie obrovské množstvo záberov za sekundu. Ale vo všeobecnosti stačí naozaj zopár záberov za sekundu. Ja to stále hovorím, že v 2015, či 16, či 17, alebo 19, neviem, boli majstrovstvá Európy vo vodnom slalome na Slovensku, v Liptovskom Mikuláši a ja som to fotil na Canon 5DSR. To je to 50 megapixelové monštrum, kde keď si urobil 10 záberov do série, tak si čakal 20 minút, kým ti to zapíše na kartu. A aj toto malo 2,5 záberu za sekundu, tuším. Čiže fotil som to na single shot. Nerobil som vôbec série, proste 1-2 fotky stačí. A to isté vlastne aj u teba, že ty síce super na parametre to máš 40 záberov za sekundu, ale aj tak za chvíľu to vypneš a necháš to na nejakých 5, 6, 7 max. Maximálne ISO. Všetci sa tu oháňajú teraz s maximálnym ISO-om. Ja sa priznám, že v živote som nepotreboval ISO vyššie ako 4000, možno na zopár výnimiek za celú tú dobu. Nikdy v živote, proste väčšinou som aj tak na ISO radovo okolo 2000. Aj to pri nočných eventoch alebo pri svadbách, keď som ešte fotieval. Všade ostatne proste použiješ blesk alebo použiješ ultrasvetelné objektívy. Jediné, čo má obrovskú výhodu pri nových fotoaparátoch, je samozrejme dynamický rozsah. To znamená to, čo vidíš v tieňoch a zároveň môžeš vidieť aj v highlightoch. To je jediný rozdiel, ktorý reálne pocítiš, keď si kúpiš novší fotoaparát, respektíve najnovší fotoaparát, že je tam trošku ten dynamický rozsah väčší. Avšak opäť raz sa musíme porozprávať o tom, že poďme porovnať dynamický rozsah z full frameu, nejakej 5D Mark 4 alebo 1DX-ky, 2-ky, 3-ky, s R10, s R7. Tým, že R7 a R10 sú kropové fotoaparáty,
tak samozrejme ten dynamický rozsah bude hrať v prospech tých full frameov. Čiže, na záver, áno, za mňa osobne, kebyže sa mám dneska vybrať z aktuálneho trhu a som v tvojej pozícii, to znamená začínam fotiť, mám takú hobby, popri škole, popri robote, tak vôbec by som neriešil absolútne najväčšie novinky. Osobne by som si naozaj úplne bez problémov kúpil PD Mark 3, PD Mark 4, 6D Mark 2, 1DX-ku, 1, 2, 3 a radšej investoval do naozaj kvalitných objektívov a do vzdelania. Na limit toho fotoaparátu tak skoro nedojdeš. Na limit toho objektívu dojdeš oveľa skorej a na limit svojich znalostí dojdeš okamžite. Čiže preto ja hovorím, najdôležitejšie to vzdelanie sú tie informácie, to know-how, lebo keď vieš, ako to používať, keď vieš, ako s tým vybabrať, ako sa hovorí, tak naozaj na limit toho fotoaparátu dojdeš za veľmi, veľmi dlhé mesiace, dokonca si dovolím povedať až roky. Ja dúfam, že ti toto video pomohlo, ušetrilo ti trošku peňazí. Pokiaľ sa ti páči, daj mi vedieť do komentáru, poteší like alebo odber. A samozrejme, do komentu mi napíš, ak so mnou nesúhlasíš, lebo však ja nemusím vedieť všetko. Ja to hovorím iba z mojej praxe, takže kľudne mi daj vedieť, či so mnou súhlasíš alebo nesúhlasíš.